Dovoľte mi podeliť sa s vami o veľmi významný a zároveň aj radostný okamih v histórii spoločnosti Vajety Slovakia. Projekt Magnolia 4 a 5 predstavujú totižto prielom v našom snažení a stelesnenie našej dlhodobej stratégie. Vďaka využívaniu relatívne širokého rozsahu tzv. Off-site construction prvkov na tomto projekte je veľmi pravdepodobné, že sa nám dramaticky podarí skrátiť dobu realizácie a rovnako tak zvýšiť výrazným spôsobom kvalitu našich projektov. Vďaka použitiu vysokej miery prefabrikovaných prvkov na projekte Magnolia 4 sa nám podarilo skrátiť harmonogram, ktorý štandardne na projekte tohto typu trvá 18 mesiacov, na zhruba 10 až 12 mesiacov a už aj v realite sa nám ukazuje, že sa nám tento cieľ podarí dosiahnuť. Prvky prefabrikovanej výstavby, ako sú ucelené kúpeľňové moduly v kombinácii so suchou výstavbou v interiéri, nám umožňujú dosiahnuť aj vyššiu kvalitu, vyššiu presnosť a zároveň sa vyrovnávať s nedostatkom kvalifikovaných kapacít na stavebnom trhu.